V tomto videu nebudem hovoriť priamo o Arduine, ale skôr o tomto kanáli na YouTube. Pozeral som si, kedy som spravil prvé videá, bolo to v roku 2015 a vtedy som vyrábal hociaké video jedno za druhým. Čiže vyrábal som aj nejaké videá z elektroniky, ale vyrobil som aj nejaké videá o cestovaní. Neskôr som sa začal venovať hudbe, tak som začal uverejňovať aj hudobné videá. No a na tomto kanáli sa nazhromaždilo všetko možné. No a všimol som si, že dosť často sa stáva, že keď pridávam videá jedného druhu alebo druhého druhu, tak mnohým ľuďom sa to potom nepáči. Úvodne zo pár návštevníkov, tak som si povedal, že skúsim tento YouTube kanál viacej špecializovať. Neznamená to, že by som tie druhé videá prestal robiť, ale rozhodol som sa ich popresúvať na moje ďalšie YouTube kanály. Ak by vás to zaujímalo, tak linky nájdete dole pod videom. Takže rozdelil som tento kanál na ďalšie kanály. Prvý kanál je cestovateľský. Máme dve malé deti. Snažíme sa im v lete spraviť nejaký program, aj predtým sme s manželkou dosť cestovali, takže tých videí sa nazbieralo celkom dosť. Sú to videá, ktoré sú nakrútené prevažne na Slovensku, a keďže máme tie malé deti, tak väčšinou navštevujeme hrady alebo nejaké zoologické záhrady alebo tento typ cestovania. Nazval som ten kanál Turistika pre pohodlných, pretože s deťmi človek až také veľké výkony na tej turistike nemusí robiť. Dobre, poďme na ďalší kanál. Ten ďalší kanál je môj hudobný kanál. Priznám sa, že k tomu som sa dostal úplne náhodou, pretože ako dieťa som neznášal hudobnú výchovu. Ale pred pár rokmi som sa niekde stretol s nejakým videom, kde jeden pán do podrobností vysvetľoval, ako čo funguje a tedy ma to ešte tak nezaujalo. Ale potom mala jedného dňa moja mama narodeniny a kúpil som jej nejaký keyboard, pretože ona celé detstvo hrala, ona vie perfektne hrať, ale ako to už býva, keď si to v detstve príliš veľa odkrútila, tak v dospelosti ju to už až tak veľmi nebavilo. Takže chvíľku sa s tým pohrala a viac menej ten keyboard potom ostal mne. Chvíľku som s tým experimentoval a zistil som, že som dosť lenivý na hraní. To, čo ma ale na hudbe veľmi zaujímalo, bol proces, ako sa tá hudba vyrába, a tak som sa do toho pustil ako úplný začiatočník. Snažil som sa naučiť čítať noty z partitúr, študoval som, ako iní ľudia tvoria tie partitúry, no a celkom ma to chytilo, takže pomerne často teraz napíšem nejakú skladbu, približne raz za mesiac napíšem nejakú skladbu, na tie skladby dávam zase na ten druhý môj hudobný kanál, aby sa to nemiešalo s týmito videami, ktoré sú tu na. No a potom ešte ostali videá s našimi detičkami. No, tie videá sú prevažne súkromné, ale je tam zo pár videí, ktoré sme dali ako verejné. Tak aj tie videá som presunul na môj posledný kanál, kde máme nejaké také rodinné videá, takže sú tam detičky alebo naše malé degu. Čiže tento kanál sa uvoľnil a očistil čisto pre videá s Arduinom, takže na tomto kanáli už prakticky žiadne iné videá sa nebudú nachádzať. V poslednom období som dosť experimentoval aj s videami v slovenčine, s videami v angličtine a musím povedať, že je to veľmi náročná úloha. My žijeme na Slovensku, takže na Slovensku väčšinou vidíme anglické filmy dabované našimi hercami a človek si to ani neuvedomí, aké je to veľmi náročné. Vlastne natočiť video aj v slovenčine, aj v angličtine vás postaví pred jeden zásadný problém. Veta, ktorú poviete v slovenčine,
nemá rovnakú dĺžku, ako keď to isté poviete v angličtine. Čiže ja som s tým dosť experimentoval a zo začiatku som sa snažil v jednom videu vyrobiť aj slovenskú stopu, aj anglickú stopu, ale to bolo strašne náročné a vznikli tam zbytočne v tom videu hluché miesta. Takže potom som nakoniec po niekoľkých experimentoch došiel k nejakej forme, ako to asi tak natočiť. Určite ste si všimli, že v posledných videách používam aj zábery na seba, ako na moderátora. To je ďalšia veľmi náročná vec, ktorú sa človek učí s každým videom. Ale zase môžem povedať, že je to celkom zábavná vec a momentálne tie videá, keď sa rozhodnem video natočiť v slovenčine a v angličtine, tak momentálne to točím tak, že natočím si samostatnú slovenskú stopu, natočím si samostatnú anglickú stopu a do toho potom prestrihávam už samotné zábery na Arduino alebo na to, čo robím a spravím to individuálne v každom videu, takže výsledok je potom asi zatiaľ to najlepšie, čo som schopný zo seba vydelovať. Šmítať.